Ľuďom jebe, robia šialené veci a ničia vlastný svet. Ľudstvo je skazené, je chore ako besný pes. Ten, kto má peniaze, má moc a má právo veta. Žijeme v svete, v ktorom pravda neznamená veľa. Žabomyšie spory, násilie a všade zloba. Sú miesta, na ktorých teče krv viac jak pitná voda. Spodných 90% a horných 10. Taká je naša doba, spravodlivosť miesto nemá. Tak veľa ľudí stava hradby, ale málo kto mosty. Asi preto je ťažké veriť, že nejsú sprostí. Nosia masky a klamu sami sebe. Ľuďom jebe, nelen tu, ale na celom svete. Ľudia sú chamtiví, zlomyselní a závislí. Svoje chyby nevidia nikdy, no radi súdia iných. Keď ide o peniaze, vtedy zase vidia iba seba. A vtedy česť neznamená veľa. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to fakt, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Povedz, čo sa kurva deje. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to v piči, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Povedz, čo sa kurva deje. Pamätáte sa, keď padli dvojičky? Nikto netušil, že lietadla rozjebu vežičky. A všetky tie vojny a zlo na tomto svete. Čo k tomu môžem povedať? Ľuďom jebe. Niektorým zo života, iným z roboty. Lebo majú málo, aj keď makajú jak kokoti.